prílišné zdôrazňovanie dejín, oživotňovanie kresťanstva i nášho reholného ducha by bolo. Ako by ponechalo Krista v hrobe a nežilo od jeho vzkriesenia. Veď on sám by sa dnes prispôsobil možnostiam a potrebám dnešného sveta. On ustanovil živú cirkev. Táto cirkev, to sme my. Pozrite sa do zrkadla, aj keď si ho na izbách zakrývate. Pozrite sa, akú tam vidíte tvár. Na vlastnej tvári, ktorá prezrádza skutky naše, je vidieť. Som živá? Žijem ešte? Sestry moje, nemá tvár, nedá sa vidieť. Ale tvár cirkvi môže byť rôznorodá. Jej črty sa musia rozvíjať. Kristus hovoril v nej o horčičnom zrnku. Bude stále rásť. Nikto z nás nepochybuje, že naše kongregácie vo svojom pôsobení musia vychádzať zo sveta, konkrétneho a súčasného sveta. Hovoria to všetci kresťanskí filozofi, realisti. A to predsa je skutočne čosi živé. Teda pravda nie je len abstraktná, že 2 a 2 sú 4. Je aj existenciálna. Stačí aj z 3 sestry. Nemusia byť 4 a je to pravda. Stávame sa ľuďmi a tvoríme zo seba ľudí uprostred sveta a jeho premien. Túto skutočnosť sveta pociťuje dnešný človek veľmi živo. I my. Dnešný svet nazýva to aj sekularizáciou. A k tomu nechceme dospieť my. Náš svet, to je hodnota, do ktorej sa rodíme, ktorej sa rozvíjame. Veď my sme vyšli zo sveta a my v tom svete musíme zostať. My sa neuzatvárame podľa ducha Vincenta Luizy. My nezatvárame za sebou dvere klauzúry. Svet je východisko zo súčasného človeka. Spomínam si na jednu perličku zo Sládečkoviec, kde som prišiel so svojimi bývalými farníkmi hrať divadlo. A sestrička predstavená nás poslala do druhej miestnosti za kaplnku, aby sme otvorili dvere a odtiaľ vychádzali na pódium. Tá denná miestnosť je malá. A tí chlapi s povolením tam vošli a vyletela odtiaľ jedna sestrička, kričala na plné hrdlo: "Klauzúra, klauzúra!" No chlapi to počuli prvý raz. Tí nevedeli, čo to je. No, jeden sa aj po sebe pozerá, či sú to blchy. Áno, sestry, klauzúra musí byť. Ale sestry, tu je pre nás niečo iné. To som povedal, aby ste sa tak pekne rozosmiali. Hej, ale je to skutočne pravda. My sme sa na tom bavili celou cestou ze Sládečkoviec do Bošáce. To prináša to, čo prežívame, nové myšlienky, nový program. Naše kongregácie musia vychádzať pritom z potrieb tohto sveta. My musíme zdravo riskovať. My musíme vedieť vidieť dnes s novými očami nové potreby. My musíme počuť, ale ako by sme počuli a budeme počuť, keď si tí uši zatvoríme dverami. My musíme debatovať, sestry. Otec Vincenšie medzi ľudí, matka Luisa, sestry, rozprávali s tými ľuďmi. Oni ten svet spoznali, ale sa mu neprispôsobili. Ak chceme sa priblížiť
ľuďom vierou, nemôžeme dnes vychádzať z náboženstva len ako takého. To je pre mnohých ľudí čosi veľmi vzdialené. Iďte dnes, sestry, a začnite rozprávať hneď o Ježišovi. Nepríjmu vás. Ale práve tu musia si najprv zvyknúť. Znova, áno, je to ťažké. Zvyknúť na nás. Ale nesmieme upustiť od tých našich základných vecí. Medzi tie základné veci ja považujem, sestry, aj náš šat. Naše určité hodnoty. Ale my musíme vychádzať zo života, dnešného života, z vecí a faktov. Inak by to, sestry moje, to náboženské, naše cítenie bolo vznášadlom do vzduchu nad svetom a nebolo by pochopiteľné. U niektorých pánov farárov sa tak aj hovorí, že celý týždeň sú neviditeľní a v nedeľu sú prikázni nepochopiteľní. A keby to bolo hrozné, keby to platilo niečo podobné aj o nás, dcera kresťanskej lásky, keby sme sa vznášali v našom živote niekde v sféra, kde by nebolo naše miesto. To nie, my to nechceme. Áno, aj zjavenie sa dostalo ako historický fakt. Áno, Kristus tu bol. Kresťanstvo je znamením, ale má označovať inú skutočnosť, než je svet. Aj naše poslanie tejto cirkvi, v ktorej žijeme, musí využívať prvky sveta. Svet sa stále rozvíja. Prvky, ktorými naše kongregácie vychádzajú, sú svedectvom, sú akousi stránkou. My musíme pôsobiť dojmom, že cirkev, svet, sám je pre seba. Že nemá sa uzatvárať. Že aj dnes má čo povedať cirkev, kongregácia dnešnému človeku. Čo sú to však znaky, ktoré prestali niečo značiť? Príde, sestri. Naše kongregácie nesmú pôsobiť dojmom cudzoty. Naše kongregácie musia byť súčasné. Ide najmä o metódy a inšpirácie. V mnohých krajinách sa táto otázka kladie takto. Držať sa za každú cenu osobitných športových organizácií, katolíckých nemocníc, súkromných škôl, aj keď sú už len paralelou inštitúciou civilných, už nič mimoriadne neznačia a majú mnohé ťažkosti v technickom veku napredovania. Otázka sa kládla ináč v minulosti, keď podobné inštitúcie boli znamením tvorivosti kresťanstva ako jedinej sily vo vtedajšom ľudstve. Čo tým chcem, sestry, povedať? Dnes, keď niektoré úlohy už si osvojila spoločnosť, napríklad štát, ktoré boli vtedy v minulosti naše, akési našinské, a vidíme, že tie veci dobre vedie štát, nechajme ich štát. Dajme tam určitý dozor a oni ho príjmu a hľadajme nové cesty, na ktoré ten štát ešte nedorastl. Inšpirujme novú spoločnosť do toho. Netreba ľutovať, že aj cirkvi sa menia niektoré veci, ak to pomáha lepšie vyjadrovať podstatu zjavenia. Ale otázka sa kladie nielen na okraji, ale dotýka sa hĺbky. Týka sa aj ohlasovania. Týka sa praktickej činnosti, správy, magisteria. Zastavme sa pri jednotlivých aspoň troch bodoch.
kde v krátkosti môžeme niečo načrtnúť. Napríklad, sestry moje, máme na starosť chor chudobný, ohlasovanie Božieho slova. Nie priamo ako kazatelia, kazateľky. Ale sestry moje, dnešný svet má chudobný práve na nedostatok vedomosti. Písmo Svete, budeme mu venovať ešte počas týchto duchovných cvičení a exegéze dosť miesta. Dnes je jasné, sestry, že aj inšpirovaný text možno skúmať a preklnočovať ho jednoduchým ľuďom. Veď čítame písme svetom, apoštol hovorí, že vy by ste tomu slovu nerozumeli, musím dať akýsi pokrm, ktorý oni sú schopní prijať. Ten dnešný svet nepríjme teológov. Ten dnešný svet, pozrite sa tí teológovia, najmä západu, čo prinášajú. Veď to je hrozné. A tí ľudia dnes potrebujú niečo krásne. Pozrite sa, mňa niekedy dvíha, keď vidím, ako sa prežehnávajú. Nevedia sa prežehnávať. Oni nevedia základné modlitby. Otec Vincent, ten je otvorený pre všetky druhy modlitby, keď sa nimi oslavuje Boh. Či sa k tomu nemôžno vrátiť a nedať to do nového svetla, do nových hodnot. Potom, sestri, je to reč zrozumiteľná. To znamená pretlmočiť to. Povedať to tým ľuďom. Dnešný, keď študujem v Ljubljane homiletiku teraz, ja niekedy žasnem nad tým, že čo je to homília? Homília to je život. To je povedané zrozumiteľnej reči, osloviť tých ľudí. Bol som na novej evangelizácii týždeň vo Vatikáne a takýto príklad som tam zažil. Vystúpil jeden vychválený, obdivovaný rečník. Veľké meno má. A my sme sedeli s pánom biskupom Radkom vedľa seba a chceli sme vedieť, kto je to zač. Tak on vyšiel k mikrofónu a prihovoril sa ku nám veľmi pekne, skutočne na výške, a potom hovorí, že teraz nás prosí všetkých, aby sme sa modlili, vzývali Ducha Svätého, aby ho Duch Svätý osvietil, čo nám má povedať. To bolo krásne. Všetko pekné. A vtedy som videl, jak mnohí kňazi vystreli ruky. To boli tí, ktorí o sebe moc hovoria. Hej, mali vystreté ruky, už ostatní dali aj dolu, už on chcel začať, oni ešte vystreté ruky mali. Čiže vzývali Ducha Svätého, aby ten dotyčný nám čosi povedal, aby nás oslovil. A keď to už všetko skončilo, tak ten dotyčný siahol si túto do vrecka, vytiahol papier a začal čítať. Sestri, ako je to možné? To nie je oslovenie Duchom Svätým. Však nám mal povedať jasne, prihovoriť sa ku nám. Tak my sme teraz vzývali Ducha Svätého, áno, potom niektorí hovorili, že sme nečasili, že Duch Svätý je stále. Že my sme sa modlili teraz, aj Duch Svätý už osvietil pred týždňom, keď si tú prednášku pripravoval. Sestri, ale na čo tako medie? Práve to je tu dnes, že my máme tomu svetu aj dnes priniesť Ducha Svätého. Osvietiť, pomôcť tým ľuďom. Sú to úžasné myšlienky, cez ktoré i vy môžete pôsobiť. Pozrite sa, ďalšia obliela sviatosť. Mám správy, viem o tom, že napríklad sestry v Taliansku majú aj takúto príprave na rok 2000 akcií. Majú tam ísť lazaristi mať misie. Tak týždeň pred tými misiami idú do tej farnosti Vincentky, oni vám premetú celú farnosť. Idú skoro z dom do domu. Idú do domu nielen katolíkov, ale aj inoveriaci. Oslovia ich, pozvú ich, približia sa s ním.
A keď sú tí sestry mazané, oni vedia veľísť aj pod košeľu. Oni vedia, to je čosi apoštola, na západe je to normálne. Dneska to u nás robia jehovisky. Oni nás predbehujú, oni nám berú z plachet vietor. A my sa uzatvárame. My povieme, poďte do kostola. Ale mnohí to nepočujú. Stretnúť s ním, osloviť, navštíviť, je to veľmi ťažké. Potrebuje tam zrelí ľudí, naplnení to láskou, otvorení Duchu Svätému. Poviete, že to je naše poslanie. Otec Vincenišie medzi galejníkom, medzi väzňom, medzi spodinu. Posielate prvé sestry chudobné, idú medzi ľudí, vtedy s hrncom a dneska môžu ísť osloviť, pozbudiť. Nie hneď učiť. Aj to je určitým spôsobom memento. Ľudia nevedia, čo sú sviatosti. Nepristupujú k sviatosti. Hľa, nové cesty, nové horizonty. Toto nie sú moje sestry myšlienky. S týmito myšlienkami sa stretávam dosť často. O týchto a podobných myšlienkach som napríklad pred týždňom rozprával s direktorom poľskej provincie. Ďalšia vec je, sestry, mystéria hierarchie. Pozrite sa, dnes mnohí ľudia nevedia doceniť, čo je to krst. Oni napríklad dneska je nedeľa, idú krstiť svoje deti, ale nikto z nich dnes nebude na omšiach, najmä v mestách, tu v Nitre. Krstí sa 10-15 detí, oni prídu na krst, ale na omšu nejdu. Minulý týždeň som bol na právnickom sympóziu, kde boli zástupci Vatikánu a všetci právnici z Československa. Tam sa prejednával okrem iného aj ten nový zákon dnes v sobáše kostole. Tam počujeme takéto správy z úst kňazov. Nechajme, nech ľudia si urobia civilný sobáš a potom nech prídu do kostola. Naučili sa to. Prečo? To je podlie. Pretože keď oni prídu len do toho kostola, musia vypisovať všetko aj pre občiansku matriku. A mnohí to nechcú oni chcú len lízať smotanu. Sú takéto problémy. A potom znevažujú tú sviatosť manželstva. Takéto čosi je teraz v Taliansku. Tam je tiež možnosť vybrať sobáš v kostole, alebo sobáš na úrade. Nie obidva. Musí si vybrať. A viete, čo robia dnes Taliani? Rozprávala to zástupca Vatikánu. Veľa ide iba na úrad. Prečo? Lebo oni špekulujú. Keď on nejde do kostola, už jasne dáva najavo, že on v tom manželstve to nemyslí vážne, že on sa chce počase rozviesť. Tak radšej nejde do toho kostola. A my chceme k tomu priviesť našich ľudí. Tu sa stále musia hľadať nové impulzy evangelizácie. Dnes hľadať nové hodnoty. A na to môžu zohrať úžasnú hodnotu aj sestry. Veď mnohokrát tam nepríjmu tí ľudia kňaza. Oni povedia, je za to platené. Alebo to je fará, to je jeho robota. Ale napríklad tí sestry, keď idú nenápadne, jednoducho, aký to môže mať zvenk, a pritom môžu potom pomalinky stavať, zdôrazňovať hierarchiu cirkvi, hrdosť, že som katolík, že som kresťan, že som začlený krstom do Krista. Koľko ľudí to dnes stratilo pojem hrdosti, som kresťan. Koľko sa nevedia z toho tešiť, že sú kresťani. Či to nie je pre nás skutočne memento, že by sme sa nad tým nemali zastaviť. Veď je to čosi úžasne krásne. Sestry moje, a škoda, že to brzdenie ide aj od hora. Čiže aj od nás kňazov, i od reholníkov. Zvykli sme si na pohodličko. Zvykli sme si to na tom svojom piesočku odrobiť. Koľko kňazov nechce v tej farnosti ani len prstom pohnúť. Či vy tam tiež
nemali sa otvoriť okna, ako som to hovoril na tom Vatikáne. Nejeden pánko už by nebol pánkom. Volajú tak kňazov, pánko. Ale ten pánko musí niečo im zrobiť. On má byť sluha. On chce byť viac ako Matka Božia. To je služka. A on chce byť pánko. Viete? A chcete byť vy? No. Vy nechcete byť. Viete, ja som to kedysi tak vtipne povedal. Jedno šťastie, že pri zakladaní sesterských rádov odstranili výložky. To by bolo žrania v spoločnosti. Tá už je rotný a ja som ešte len podrotná. Hej. To bylo hrozné. A ja som strašne rád, že vaša predstavená nenosí červené cingule a že nemá lemovanie červené. Ja nie som proti tomu. Ale sestry moje, aj v tom je určitý duch. Aj v tom je určitá hodnota. Na záver, sestry, pomodlíme sa. Všemohúci večný Bože, ty nám dnes chceš povedať, že nesmieme byť cudzí svetu. Zo sveta sme vyšli a tomuto svetu máme priniesť teba. My sme život cirkvi. My sme kvas a sme svetlo. Pane, požehnaj nás, aby sme aj my, ako horčičné semiačko, mohli prispieť k zrastu sveta, košatý strom. Amen. Pán s vami. Na príhovor preblahoslavené Panny Márie, našich svätých zakladateľov, nech vás požehná všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen.